Bratia sestry, vítam vás aj na dnešnej online bohoslužbe. Som rád, že znova môžeme byť takto spolu, zaoberať sa Božím slovom. Budeme, budeme sa na začiatok modliť, vzývať Pánové meno. Halelúja. Halelúja, Pane, ďakujeme Ti aj za túto príležitosť, kedy sa môžeme skloniť pred Tvojou slávou, pred Tvojim majestátom. Ďakujeme Ti, Pane, že Tvoja sveta krv nás očistila a očistuje nás od každého hriechu, od každej neprávosti. Ďakujeme Ti, Pane, že ako spravodliví ľudia môžeme prichádzať pred Tvoju tvár a vedieť, že Ty nás počuješ, Pane, že Ty počuješ naše modlitby, naše uctievanie, lebo sme očistení krvou baránkovou. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že sme spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi, nie pre našu spravodlivosť, pre naše skutky, ale kvôli Tvojej milosti, kvôli Tvojej obeti na kríži. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty žiješ v nás duchu svätý, že si našim radcom, utešiteľom, pomocníkom a ďakujem Ti, nebeský Otče, že aj dnes nás chceš povzbudiť, posilniť. Ďakujeme Ti, Pane, že aj dnes môžeme zamerať svoj zrak nie na problémy, nie na okolnosti, ale že môžeme pozdvihnúť svoje oči do nebies, odk prichádza naša pomoc, že môžeme zamerať svoj zrak na pôvodcu, autora a dokonávateľa našej viery, na pána Ježiša Krista, ktorý bol vyvyšený na kríži, kde sa stal zastupnou obeťou, ale ktorý bol aj vyvyšený po zmrtvých staní do nebies a ďakujeme ti, že v ňom môžeme aj my byť posadení nad všetku silu nepriateľa. Ďakujeme ti, páne, že môžeme zamerať svoj zrak na teba, páne, ktorý žiješ v nás, páne, ktorý konáš v nás, Ďakujeme Ti, Pane, že, že Ty aj dnes nás povzbudíš, posilníš. Modlím sa, nech je v nás posilnená nádej, viera, očakávanie dobrých vecí. Haleluja, Pane, my ťa chválime, my ťa uctievame vo všetkých tých okolnostiach našho života, čím prechádzame, Pane my uctievame Teba, Pane, my odmietame reptať, hundrať, stiažovať sa, odmietame žiť v nevere, ale naopak, Pane, ukotvujeme svoju dušu, Pane, v nádeji, ukotvujeme vierou svoju dušu v Tebe, Pane, očakávame na Tvoju pomoc, očakávame na Tvoju záchranu v každej okolnosti našho života, lebo Ty si našim spasiteľom, Ty si našim záchrancom. Ďakujeme Ti, páne, že nielen len uh, si nás zachránil z moci hriechu, z trestu za hriech, z pekla, z väčšného zahynutia, ale ďakujeme Ti, že si našim spasiteľom, záchrancom v každej životnej situácii, ktorej sa nachádzame, uh, ktorou prechádzame, uh, čomukoľvek čelíme, páne, ďakujeme Ti, že môžeme rátať s Tvojou pomocou, vyznávame, páne, ako hovorí žálm, pane, že si pomocou vždy osvečenou v každom našom súžení, si pomocou vždy osvečenou, pane. a ďakujeme ti, že aj tým, čím prechádzame, páne, v tom nás pozdvihneš, pozdvihneš našu vieru, aj teraz, pane, keď sa budeme zaoberať tvojim slovom, ďakujeme ti, že viera je spočutia tvojho slova, ďakujeme ti, že naša viera sa posilní, že očakávanie dobrých vecí sa posilni v našom živote. Haleluja. Ďakujeme ti za tvoju pomoc Duchu svätý. Ďakujeme ti Duchu svätý, že ty aj dnes oslavíš Pána Ježiša Krista v našich životoch a skrze naše životy aj v tom týždni, ktorý je pred nami. Halelúja. Ja sa modlím, nebeský Otče, v mene Pána Krista, za každého jedného brata a sestru, ktorí počúvajú tento dnešný odkaz, Pane, aby si ich pozdvihol nad okolnosti života, Pane, aby každý jeden vedel posilniť svoje srdce vo svojom Bohu, v hospodinovi. Modlím sa, Pane, aby sa dotkol aj ľudí, ktorí úplne náhodne sa dostali k tomuto videu. Modlím sa za tých, ktorí ťa ešte nepoznajú a toto vidia, počujú, Pane, aby sa mohli stretnúť s Tebou, s Tvojou dobrotou, s tvojou vernosťou, tak ako aj my sme sa stretli s tebou, pane. My ti ďakujeme, že ty si Boh, ktorý aj dnes sa zjavuje, ktorý sa dáva poznávať. Haleluja. A tak sa modlíme, pane, aby na novo sme mohli uzrieť aj my tvoju dobrotu, tvoju vernosť v tých okolnostiach, v ktorých sa nachádzame. V mene pána Iša Krista. Amen. Amen. Takže ešte raz vás všetkých vítam na dnešnej bohoslužbe. V pokoji sa usaďte. A, a, a ideme sa zaoberať Božím Slovom. Takže môžeme si otvoriť a, svoje Biblie v prvom liste Tesalonickým v 5. kapitole a budem čítať 16., 17., 18. verš. Stále sa radujte, alebo, alebo neustále sa radujte, neprestajne sa modlite vo všetkom ďakujte, lebo to je Božia vôľa pri vás, v Kristovi Ježišovi. Amen. Takže e, tu vidíme, čo je Božou vôľou pre náš život a e, to sú tri veci, ktorých chcem, aby sme sa dnes povzbudili a verím, že Svetý Duch nás chce povzbudiť e, poprvé, e, aby sme e, zostávali v Pánovej radosti, Uh, aby sme zostávali v modlitbe a aby sme zostávali vo vďačnosti voči Pánovi, aby sme nevošli do reptania, hundrania, uh, lebo to je, to, je opakom, uh, to je opakom vďačnosti. Takže týmto trom veciam sa budeme venovať a verím, že tieto tri veci sú, takou, sú takými spojenými nádobami, ktoré, ktoré sa navzájom veľmi ovplyvňujú totiž to naša radosť alebo také pozitívne naladenie našej duše, potom náš modlitebný život a to všetko tiež súvisí s vďačnosťou, s ďakovaním voči pánovi. Takže tieto, tieto tri veci by som, by som rád posilnil. Mnohokrát, mnohokrát hovoríme to, aj dnes to chcem povzbudiť, aby aby sme sa neustále radovali. Prečo? Lebo Bože Slovo hovorí, je to v Nehemiášovi v 8. kapitole v 10. verši, Bože Slovo hovorí, nebuďte smutní, ale radujte sa, lebo radosť Pánova je vašou silou. Uh, radosný životný štýl má mnoho zaslúbení, napríklad mnoho ľudí si to neuvedomuje, ale... Uh, tu nedelám to, aby sme ostali v nejakom pozitívnom naladení, ale napríklad Božie Slovo hovorí, že radostné srdce je liekom. Uh, radostné srdce mh, je liekom a, a mnohokrát, keď ľudia žijú v takom reptaní, hundraní, v takom negatívnom životnom postoji, uh, tak tento negativizmus má vplyv aj nielen na stav našej duše a potom na stav nášho života, ale má vplyv dokonca aj na naše zdravie. A aj, aj moderná medicína toto, toto potvrdzuje. Mnoho diagnóz je, je spojených uh, s tým, že ľudia zostávajú v zármutku, v smutku. A uh, potvrdzuje sa to, čo Božie slovo hovorí už dlho, že uh, radosť pánovať našou silou a že radosné srdce je liekom. A naopak platí to, že srdce, ktoré je ponorené v smutku, v depresii, v negativizme, tak toto srdce stáva sa chorým, táto duša sa stáva chorou. A prečo o tom hovorím? Lebo vidíme, že čoraz viac aj v massmediach sa hovorí o tom, že obrovským e, zlým následkom e, tohto už témere rok, rok trvajúcej epidémie a tohto stavu tejto koronakrízy, Uh, sú nielen hospodárske, zlé hospodárske následky, ale uh, je aj stav v ľudských dušiach. Častejšie sa hovorí o ťažkých psychických stavoch, ktorými ľudia prechádzajú uh, už len tým, že musia dlhodobo žiť uzavretí vo svojich domácnostiach. Uh, uh, čoraz viac relácií hovorí o tom, ako, ako akými týmito ťažkými psychickými stavmi ľudia prechádzajú. A naozaj žijeme, žijeme, žijeme v spoločnosti, ktorá čoraz viac je naplnená takým negativizmom, takou neistotou, depresiou. Čoraz viac sa stráca nejaké dobré očakávanie veľa, veľa ľudí e, repce, e, e, stiažuje sa, e, veľa ľudí sa stáva kritických, e, či už voči vláde, vládnym nariadeniam. E, vidíme, že spoločnosť je rozdelená a, a čokoľvek, čokoľvek napríklad by vláda urobila, ktokoľvek by bol vo vláde, tak je tu vždy polovica ľudí, ktorá má úplnený názor a bude vládu kritizovať. Čiže ktokoľvek by bol vo vláde, čokoľvek by urobil, vždy vidíme, že tá atmosféra hrozí, že bude ťažká. A samozrejme, my sme si vedomi, že aj keby tu nebola táto kríza, tak život sám o sebe prináša... Keďže ľudstvo sa dostalo pod vplyv prekliatia, temnoty, keďže svet leží v moci toho zlého, ako hovorí písmo, tak mnoho vecí sa deje zlých a ľudia prechádzajú vo svojom živote mnohými negatívnymi skúsenostiami, mnohými zlými vecami, rôznymi ťažkými okolnostiami. A mnohokrát to ľudí vedie, sťahuje človeka do zlej nálady, do depresie, do, do sťažovania si a do kritiky druhých ľudí. Mnohokrát ľudia zažijú zlé veci a prichádza taká skleslosť, smútok, sebalútosť, sklamanie, bezradnosť a všetky tieto ťaživé stavy, ktoré prichádzajú na dušu človeka. A samozrejme aj my tomuto čelíme. A niekedy, niekedy stačia veľmi malé zlé okolnosti a úplné prkotiny, aby človek, aby človek uh, bol smutný, aby vošiel do sebalutosti. Možno sa mu nepodaria nejaké malé veci. Ale niekedy človek prejde naozaj otrasmi, kedy stráti niekoho zo svojich blízkych. Aj teraz uh, sú ťažké prípady, kedy ľudia zomierajú. Uh, uh, niekedy človek sa dostane do ťažkej finančnej situácie. Uh, čiže to chcem povedať, že nie sú to len maličkosti, ale niekedy sú naozaj veľmi ťažké veci, ktorými človek prejde. A súčasťou života na tejto zemi sú konflikty, sú negatívne veci, sú, sú niekedy veľmi ťažké veci. Veci, ktoré sa zdajú byť uh, neprekonateľné, ale my sme uh, ľudia, ktorí prinášajú dobrú správu. A chcem aj na tomto mieste povedať, že po každej noci príde ráno, e, po každej zime príde jar, príde leto. E, proste žiadna kríza netrvá väčšine a ani kríza, ktorá je vo svete, ktorá prišla skrze hriech, e, netrvá väčšine, ale príde... Mesiářská, mesiářská ríša pokoja, kráľovstvo Bože bude ustanovené na zemi a my budeme o krátku chvíľu súčasťou väčšného nebeského kráľovstva. Ale, ale zatiaľ sme tu na zemi, ale ani tu na zemi každá kríza netrvá väčšie. E, naopak Bože slovo hovorí, že to, čo je viditeľné, je len dočasné, ale to, e, čo sa nevidí, je väčšie. A preto, preto dovolte mi povedať, povzbudiť vás, čomukoľvek čelíte, čímkoľvek prechádzate. E, je riešenie, je cesta von, je východisko. Chcem vás povzbudiť dnes, aby e, nikto z nás si nezúfal, aby nikto z nás neprepadol do týchto ťažkých duševných stavov, ktoré som už niekoľkokrát vymenoval. Hej. Znechutenie, letargia, pasivita, sebalutosť, reptanie, hundranie. E, lebo, lebo človek práve v týchto stavoch zoslabne. A cieľom nepriateľa, stratégiou nepriateľa je, ako sme čítali, smútok, depresia, lebo nepriateľ vie, že radosť pánova je našou silou. Keď je naše srdce silné, posilnené milosťou, aj celý náš život je silný. Hej. Naše myšlienky sú silné, naša činnosť je silná, náš život je silný, vieme napredovať, vieme vyhrávať, ale keď srdce človeka, duša človeka začne chradnúť, človek, človek upadáva, klesa na mysli. A preto aj dnes mojou veľkou túžbou je, aby sme sa povzbudili. Takže čímkoľvek prechádzaš, čímkoľvek si prešiel, v prvom rade a prvé povzbudenie je, ako som povedal, žijeme v, v takom teraz dosť negatívnom náleve, či už je to v massmediach, či už v okolí našom, kde žijeme. Chcem, chcem povzbudiť každého a jedného aby sme v prvom rade neboli ľudia, ktorí, ktorí sú reptajúci, ktorí sú sťažujúci, ktorí len kritizujú, ktorí sú ustarostení. Naopak písmo nás povzbudzuje, že vo všetkom ďakujte, lebo to je Božia vôľa pri vás, v Kristovi Ježišovi. Uh, uh, byť, byť vďační sa dá len vtedy, keď sme zameraní na riešenie, keď sme zameraní na pána, keď, ako hovorili s Židom, sme zameraní na pôvodcu autora, dokonávateľa našej viery na pána Iša Krista. Lebo inak človek veľmi ľahko, hej, vôjde do nejakého reptania, hundrania. Ale prvý list Korintianom nás upozorňuje, aby sme neboli reptajúci ľudia, stiažujúci sa ľudia, aby sme nedopadli ako tí na púšti, a tam sa Pavol odvoláva na príbeh v knihe Númery, v 4. knihe Možišovej, 21. kapitole, kde sa píše, že ľud Boží, ako išiel cez ťažké okolnosti, ako išiel po púšti, ako sa dostal do kritických situácií, začal klesať na mysli, začal sa sťažovať, začal reptať, začal robiť vzburu voči Mojžišovi, voči Pánovi a písmo hovorí, že, že ľudia potom na základe tohto postoja reptania, hundrania boli, boli poštípaní hadmi, serafmi, ktorí, ktorí spôsobili smrteľnú nemoc a ľudia začali zomierať. A e, tu chcem ukázať na jeden princíp, že hundranie, reptanie, sťažovanie si, kritizovanie e, vždy prinesie jed, prinesie smrť do života človeka, aj keď človek e, hneď nezomrie, ako títo ľudia na púšti, ale každé sťažovanie si, každé reptanie, hundranie e, prinesie smrť do, ducha, do duše človeka, e, prinesie zármutok, prinesie e, e, ťažobu, e, takže... Dôležité si uvedomiť, že žiadne sťažovanie si, hundranie ešte človeku nepomohlo. Hej. Takisto, takisto písmo hovorí, aby sme e, neboli ustarostení, e, aby sme sa nestarostili, lebo aj to je pravdou, že keď je človek ustarostený, e, nikomu ešte nepomohlo to, že bol ustarostený. Hej. Nie len to, že je v ťažkej situácii, ale tá ustarostenosť práve spôsobí to, že človek klesá na mysli, na duchu a nevie uchopiť Božie riešenia, nevie vidieť Božie riešenia, nemá silu pohnúť sa ďalej, lebo sa dostal do, do, do depresie, do smutku. Práve, čiže nie je tu len ťažká situácia, ktorú treba riešiť, ale človek ešte aj upadne skrze, skrze tento negatívny postoj. A práve preto písmo nás upozorňuje, aby sme vošli do postoja vďačnosti. A to riešenie, ktoré dal e, Boh na bolo to, že povedal Možišovi, aby vyzdvihol, aby vyrobil takéhoto e, hada, takéhoto serafa, e, z, e, z, mede a vystavil ho na, na, na palicu, na kôl a každý, kto pozrel na tohto bronzového hada, bol, bol uh, uzdravený, jeho život bol uzdravený a mm, toto je obrovské povzbudenie, aby aj my sme svoj pohľad uh, uh, upreli na pána Ježa Krista. Lebo aj Ján v 3. kapitole Evanília Jánovho hovorí, že tak ako bol vyvýšený had na púšti Mojžišom, takisto aj syn človeka bude vyvýšený. A každý, kto pozrie na túto Ježišovú obeď na kríži, na jeho smrť, kde nie sú naše hriechy, kde nie sú naše kliatby, kde nie sú všetko negatívne, čo je následkom hriechu, tak každý človek, ktorý pozrie na Ježiša, toho ukrížovaného, toho vzkrieseného, toho osláveného, ktorý sedí po Božej pravici, proste človek potrebuje svoj zrák zobrať z ťažkých okolností svojho života a upriamiť ho na... A pôvodcu a dokonavateľa našej viery, na Mesiáša, na Spasiteľa. A takto príde, takto príde uzdravenie do tej situácie, príde pozdvihnutie, lebo, lebo práve toto hundranie, reptanie, sťažovanie si vieme, že spôsobilo aj to, že celá tá generácia, Nevošla, nevošla do zaslúbenej zeme a vidíme, ako to je vysoko nakazlivé, že tí vyzvedači, ktorí prišli a hovorili o opevnených o hradbách, opevnených mestách, vysokých hradbách, hovorili o, o obroch, ktorí sú v krajine, o nemožnosti dobiť tú krajinu, tak e, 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 ľudia, e, keď počuli, túto zlú správu, nielenže začali hundrať, reptať, ale tak upadli vo vlastných očiach, že, že začali plakať, nariekať, písmo hovorí, že preplakali celú noc a dostali sa do ťažkých duševných stavov a práve mm, vidíme e, e, ten negatívny postoj, ten postoj strachu, nevery, reptania, aký je nakazlivý a z niekoľkých ľudí sa toto prenieslo na celý národ, takže nevošli do zaslúbenej krajiny, nevošli do Božích zaslúbení, nevošli do toho výťazného života, do tých dobrých vecí, ktoré mal Boh pre nich pripravené a už boli tak blízko. A naopak vieme, že Jozu a Káleb, ktorí boli iného ducha, idem ten celý príbeh rozoberať, je nám dobre známy, ale na nich bol duch viery títo nie, že by popierali, že v zemi sú obry, nie, že by popierali ťažkosti, problémy, ktoré sú. Oni takisto videli tých obrov, oni nepopreli, že sú tam obry. Oni priniesli pravdivú správu, ale nepriniesli len tú realitu, ktorú vidia ich oči, ale priniesli pravdivú a dobrú správu, lebo ju lebo ich pohľad na danú situáciu bol cez okuliare Božieho slova, bol z Božej perspektívy, z Božieho pohľadu a oni nevideli len tých obrov, tie opevnené mesta, ale oni videli to, čo povedali, ale hospodin je s nami Hej. a pripomenuli ľuďom Božie zaslúbenia, že pán povedal, že každá zem, na ktorú vkročíš, už som ti dal. E, a, takže oni pripomenuli ľuďom tieto Božie slova, ktoré sami podržali vo svojom srdci, sami sa posilnili a posilňovali a, a, a druhých ľudí, ale vidíme, že títo ľudia nenechali sa posilniť, ale ako čítame neskôr, potom v 14. kapitole, že... že pán hovorí, že práve kvôli tým slovám, ktoré ste hovorili pred mojou tvárou, hej, kvôli tomu reptaniu, kvôli tomu hundraniu, kvôli tomu stiažovaniu si, nebudete môcť vstúpiť do tej krajiny dobrej, do tej zaslúbenej krajiny, do tých dobrých vecí, ktoré som pre vás pripravil. A preto aj dnes vás pozbudzujem, bratia a sestry, aby sme nepadli do tejto pasce kritiky, stiažovania si, hundrania, reptania, ale písmo hovorí, aby sme čo? sa neustále radovali a aby sme sa neprestajne modlili, lebo len v modlitbe človek môže pozdvihnúť zrak proste na pána, hej, na toho o, hada, ktorý bol vyvyšený na púšti, na Božieho syna, ktorý bol vyvyšený na púšti. A, a človek vie vierou vidieť to riešenie, ktoré ľudia, ktorí nemajú vieru, ktorí nepoznajú pána, nemôžu vidieť. Takže uh, povzbudzujeme sa dnes, aby sme boli ako Jozua Káleb, aby naše premýšľanie zostalo pozitívne, aby naše vyznanie viery bolo v súlade s Božím slovom, uh, aby sme sa nezamerali len na to, čo vidia naše oči, na tie okolnosti, ktoré možno vidieť, cítiť, ale aby sme sa zamerali na to, čo zaslúbil pán, čo hovorí Božie slovo. Hej. Uh, uh, takže prvá vec, ktorú, ktorú, ktorú um, chcem povzbudiť, je to, aby zanechali sme sťažovanie si, kritiku, hundranie, tieto negatívne postoje. Hej. Uh, to je prvá vec. Druhá vec, ktorú, ktorú chcem povzbudiť, je, aby sme vytlačili zo svojho života smutok. Hej. Božie slovo hovorí, nebuďte smutní, a potom vysvetľuje, lebo radosť pánova je vašou silou. A tu čítame, radujte sa vždycky. Hej. E, tu je napísané, radujte sa neustále. Ale napríklad, keď sme šli do listu Filipénom, tam Pavol štyrikrát opakuje, radujte sa v pánovi vždycky. To znamená v dobrom čase, v zlom čase, v akomkoľvek čase. Ako sa môže človek radovať? Človek viery sa môže radovať, lebo vie, že Ježiš je cesta tam, kde nie je žiadna iná cesta. A práve, práve keď človek uverí pánovi, tak vtedy sa vie radovať. Ako náhle človek vôjde do frustrácie, vôjde do smutku, tak vie, že, že odišiel z cesty viery. Hej. A naopak človek sa na cestu viery dostane tak, že vôde do Božej prítomnosti, ako hovorí Žalm 16, v tvojej prítomnosti je síto z radosti, v tvojej prítomnosti je plnosť radosti. Takže ako náhle človek v modlitbe uprie svoj pohľad na pána, tak, tak je naplnený vierou, znova sa posilne v Božích zaslúbeniach, vyznáva Bože zaslúbenia, vtedy, vtedy znova je človek naplnený pánovou radosťou. A, a v jeho prítomnosti je plnosť radosti. E, keď si našiel seba samého, že si v smutku, že si bezradný, že sa sťažuješ, že si už veľmi kritický, že si znechutený, sklamaný, povzbudenie je, nebyť teraz odsúdený, lebo to by diabol rád zneužil a e, doviedol nás na miesto odsúdenia aby sme zostali znechutení sami zo seba, aby sme vošli pod odsúdenie, že nie sme duchovní ľudia, ale nie, práve naopak, treba ísť k pánovi, lebo v jeho prítomnosti je pozdvihnutie, v jeho prítomnosti je povzbudenie, posilnenie, potešenie a v jeho prítomnosti sa vie obnoviť naša viera, lebo keď sme v pánovej prítomnosti, vtedy pán vie ku nám prehovoriť, vie nám Svetý Duch pripomenúť zaslúbenia, vie nás potešiť. Hej. Svetý Duch nás nevie potešiť, keď sme na mieste reptania, hundrania, ale keď sa dostaneš hej, do chvály, do uctievania, do, do, ďakovania, Vtedy, vtedy v Božej prítomnosti ťa Duch Svetý vie povzbudiť, posilniť, vie ti pripomenúť Božie slova a vtedy vieš vstúpiť znova do radosti. Hej. Uh, takže, bratia, sestry, uh, v akomkoľvek sa nachádzaš v duševnom stave. Možno práve teraz si v dobrej nálade, ale keď sa začne do tvojho života tlačiť smutok, depresia, znechutenie, letargia, písmo hovorí, že, že, postav sa voči tomu, že, že vyžeň to zo svojho srdca, vedome sa začni radovať, vedome proste vodi do modlitby, vedome proste si vyber cestu ďakovania, nie reptania. A to, že písmo hovorí radujte sa, to znamená, že človek má v moci, je to v jeho moci začať sa radovať. Je to v jeho moci začať veriť pánovi. Je to vec našho rozhodnutia, na čo upriamíme svoje myšlienky. Je to vec našho rozhodnutia, že sa budeme modliť. Je to vec našho rozhodnutia, že sa začneme radovať. Hej. Naša radosť nie je zavislá od našich okolností. Uh, radosť pánova alebo radosť z pána je našou silou uh, a my máme vždy dôvod na radosť, priatelia. Naše mená sú zapísané v knihe života. Už keby nebol iný dôvod pre radosť, je dôvod radovať sa, byť vďačný pánovi, že si spoznal spasiteľa, spasenie, že môžeš byť, uh, môžeš byť naplnený radosťou uh, z toho, že tvoje meno je zapísané v knihe života. Uh, a je to obrovská nevďačnosť, keď, keď človek začne hundrať, reptať kvôli, kvôli každodenným veciam a zabudne na, na to, že, že ho meno je zapísané v knihe života. To je, to je prvá vec. Hej. Aby naše srdce zostalo silné, potrebujeme sa radovať. A chcem ešte poukázať na jednu vec. Keď zostaneme v smútku a v týchto ťažkých duševných stavoch, mnohokrát nám Boh nevie ukázať cestu von z našich ťažkých okolností. Určite, bratia, poznáte príbeh zo Samuelho života, keď Saul zlyhal ako král a v podstate Samuel bol k nemu poslaný, aby, aby mu oznámil, že... Že, že v podstate skončil ako král, že Boh s ním neráta, že už si vyhliadol iného krála, tak on samozrejme verne vykonal túto službu, ale potom určitý čas na to Boh mu hovorí, že až dokiaľ chceš smútiť za Saulom. Písmo hovorí, že už od toho dňa, E, e, ako mu toto oznámil Saulovi, Samuel už nevidel ho až do dňa svojej smrti teda až do smrti e, Saulovej že ho nevidel viac a, e, ale zostal smutný e, Samuel zostal naplnený smutkom on investoval mnoho času mnoho námahy e, svoj život e, e, aby posilňoval ruky Saula aby stal za ním a potom Saul zlyhal a, ako kráľ a on to verne oznámil Saulovi, ale upadol do smutku, nevidel ďalej riešenie. A tu chcem upozorniť na jednu vec. Boh mu hovorí, a ešte dokedy chceš smútiť za Saulom? Ešte dokedy chceš smútiť? Hovorí, že povzbudzuje ho, aby prestal smútiť, ale aby zobral... E, Uh, olej, uh, aby zobral roh, naplnil ho olejom a išiel pomazať nového, nového kráľa, a potom ho Boh zaviedol domu Izaiho, uh, viedol ho uh, k Dávidovi a pomazal nového kráľa. Tu chcem poukázať na jednu vec. Dokiaľ my zostaneme v smútku, poviem za Saulom, nevieme nájsť Dávida. Pokiaľ zostaneme v znechutení, v sklamaní z vecí, ktoré sa nepodarili, nevieme vstúpiť do nových vecí, ktoré má Boh pre nás. Keď, keď zlyhali určité riešenia, keď, keď nás sklamali určité situácie, možno určití ľudia, keď zostaneme v smutku, v zlom duševnom stave, nevieme uchopiť ďalšie božie riešenie, ktoré je pred nami. A e, chcem povedať ešte také povzbudenie, že, že mnohokrát to druhé riešenie, to tretie riešenie, ktoré príde od Boha, môže byť ešte lepšie, než to prvé riešenie. Bože Slovo hovorí, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. A dokonca my, aj keď zlyháme v živote, alebo druhí ľudia zlyhajú voči nám, tak e, Boh má riešenie, Boh má cestu, ako ísť ďalej. Keď zlyhal jeden král, Boh mal cestu ďalej pre Izrael, ale to, že bol on plný smutku, nevedel vidieť toto riešenie a nemohol ho Svet, Svetý duch viesť ďalej, aby pomazal nového krála, tak pán mu hovorí, že dokedy ešte budeš v smutku? Dokedy ešte budeš v smutku? Dokedy ešte zostaneš, bratu, sestro, v tom negatívnom stave ponorený, dovtedy Boh nemôže prísť s novým riešením, ale Boh má cestu ďalej, Boh má nové riešenie. Hej. Je to podobné ako v príbehu v príbehu o Hagar. Poznáte ten príbeh? Hagar bola služkou v dome Abrahama a Sári. A keď Abraham z so Sárov nemohli mať e, e, syna, tak e, e, Abraham mal s Hagarou e, s, e, syna Izmaela. Ale od prvej chvíle písmo hovorí, že, že, že Sára proste toto nevedela prehltnúť a ešte aj Hagar sa nie dobre správala voči Sáre. A proste tam bol neustály konflikt až nakoniec, až nakoniec uh, Sára hovorí Abrahamovi, aby ju vyhnal aj, aj s jej synom. Nechcem dlho opisovať ten príbeh, ale vieme, že nakoniec počúval Abraham Sáru, vyhnal Hagar aj s Izmaelom, a, uh, išli na púšť a po niekoľkých dňoch došla im voda, ktorú im na cestu dal uh, uh, Abraham a Hagar začala plakať, hlasito plakať, nariekať, uh, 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 nechala syna ležať v, uh, tam v kríkoch, uh, on hlasito plakal a uh, Hagar ostala ako keby v bezvýchodiskovej situácii, nevedela vidieť ďalej riešenie, prišiel do tej situácie Boží aniel a hovorí, hovorí Hagare, že, že, že neboj sa, neboj sa a pripomenul jej Bože zaslúbenia, ktoré, ktoré, dostala od pána. A pripomenul jej, lebo toto nebolo prvýkrát, ona, toto je 21. kapitola v knihe Genesis. Už v 16. kapitole v knihe Genesis prvýkrát ušla Hagar na púšť, a napomenul ju aniel pánov, napomenul ju a povedal jej, že vráť sa, pokor sa a navráť sa k svojej panej, navráť sa späť k Abrahamovi, k Sáre a povedal jej mocné zaslúbenia ohľadom jej syna Izmaela. Povedal jej zaslúbenia, že, že, bude mocným národom a mnohé iné. Hej. A, čo chcem povedať, v tejto situácii, situácii Hagar úplne zabudla na Bože zaslúbenia a úplne sa sústredila na tú situáciu, keď jej aniel hovorí neboj sa. Znamená to, že bol strach v jej srdci. Nehovoril by ináč aniel neboj sa. Ona sa dostala do zlého duševného rozpoloženia. Možno mala sklamanie z celej tej situácie, nechuť možno bola sklamaná voči pánovi, hej, ktorý jej dal zaslubenia ohľadom chlapca. Možno mala sklamanie z Abrahama, z osáry. veď konec koncov to nebol jej nápad, hej, aby, aby, porodila Izmaela. Hej, bol, to, bol to nápad, aby s ňou spal Abraham a mal som s ňou syna. Možno bola sklamaná e, z Abrahama, že posluchol svoju ženu Sáru. Možno bola sklamaná sama zo seba, že, e, že proste sa správala k svojej panej tak, ako sa správala. E, e, je, to, je to úplne jedno. Proste v jej srdci bolo sklamanie, v jej srdci bol strach, v jej srdci bola ustarostenosť, čo bude ďalej. Bola v jej srdci panika, bol proste jednoducho povedané v nej negatívny postoj a ona kvôli tomuto negatívnemu postoju nedokázala vidieť Božie zaopatrenie. Boh ju totiž privedol k studni, Boh ju privedol k prameňu vody, ale ona tento prameň nevidela. Ale ako náhle e, Božia prítomnosť skrze Aniela vstúpila na to miesto a Aniel Božie zopakoval zaslúbenie, tak v tú chvíľu je napísané, že, že ona uvidela prameň vody. Ona uvidela tú studňu, ona uvidela ten prameň a samozrejme, že Boh tam nestvoril tú studňu, ten prameň nejak nadprrodzene v tú chvíľu. Ten prameň, tá studňa tam bola aj predtým, ale ona ju nevidela. A to je to, čo sa snažím povedať dnes. Na čo sa snažím poukázať, že keď človek vôjde do tohto negatívneho, reptajúceho, plačúceho, stiažujúceho si, kritizujúceho postoja, do postoja nevery, do postoja reptania, do postoja smútku, znechutenia, sebalutosti, tak e, ostane mu iba pláč, ostane mu iba znechutenie, frustrácia, zúfalstvo, ale... Ako náhle prišiel aniel, ako náhle prišla Božia prítomnosť, ako náhle nanovo počula Božie zaslúbenia, v tú chvíľu sa jej oči otvorili a videla to zaopatrenie. Takže, bratu, sestro, to je ponaučenie z tohto príbehu, že keď ostávame smutný, frustrovaný, znechutený, my ani nevieme vidieť to zaopatrenie, ktoré je možno niekoľko metrov od nás, ktoré je za rohom, ktoré je blízko nás. My nevieme vidieť riešenia, ktoré dal Boh do, do našej situácie. A preto písmo hovorí, aby sme neboli ustarostení, ale aby sme uvrhli svoje starosti na Pána a On sa o nás postará. A mnohokrát Boh sa o nás postará a pošle riešenia, dá svoju pomoc, ale my ju nevidíme lebo sme v týchto ťažkých duševných stavoch, preto je dôležité uvrhnúť svoje starosti na Boha. A vtedy človek, keď sa dostane do stavu viery, nádeje, keď je plný radosti, keď je v pokoji, vtedy vie vidieť tieto riešenia. Preto písmo hovorí, nebuďte smutní, lebo radosť pánuje vašou silou. Neustále sa radujte, modlite sa, lebo ako náhle človek sa dostane do tejto inej duchovnej atmosféry, kedy si pripomenie Bože zaslúbenia, vtedy vie vidieť Bože riešenia a není otrokom svojich pocitov, svojej situácie. Čiže ja dnes chcem povzbudiť každého jedného, aby nezostal e, v nejakom negatívnom duševnom stave, ale aby každý a jeden e, skrze modlitbu, e, skrze vyznavanie Božieho slova, nanovo sa posilnil v pánovi, v jeho prítomnosti. A tak ako Samuel, keď bol plný smutku, nevedel ho Boh poslať, aby pomazal Dávida, nevedel vidieť riešenie. Ako Sára, teda ako Hagar, keď bola plná smutku, negativizmu, strachu, starostenosti, sebalutosti, nevedela vidieť ten prameň, tú studňu vedľa seba, takisto ani my, keď ideme na tú vlnu, ktorá je okolo nás, na tú vlnu kritiky, sťažovania si, reptania, čo hovorí písmo, keď sme v problémoch, aby sme sa modlili, aby sme uvrhli svoje problémy na Hospodina, že on sa o nás postará. A keď sa človek dostane do viery, keď sa človek dostane do božej prítomnosti, Uh, tam je si to z radosti. A radosť pánova je našou silou. Čiže vtedy uvidíme riešenie, vtedy vieme byť vedení pánom, vtedy je posilnené naše srdce Božou milosťou a vtedy nie len, že vidíme riešenia, ale naše srdce je posilnené a vieme vstúpiť do týchto riešení a vieme vybojovať tie boje, ktoré sú pred nami. Ako sme prednedávnom hovorili tiež o o Dávidovi, ktorý najprv musel posilniť svoje srdce v hospodinovi, aby vedel povzbudiť potom aj chlapov okolo seba a potom vedeli z doboja vybojovať Božie víťazstva. Takže aj dnes sa povzbudzujeme výsť z týchto negatívnych stavov a vďaka pánovi, ak ani nie si v takom negatívnom náleve, vďaka pánovi, ale každopádne hovorím, že, že, že celá spoločnosť e, e, je čoraz viac negatívne nastavená a my si musíme dať pozor, aby, aby smutok, negativizmus, reptanie a tieto veci, aby sa nevkradli do nášho života, ale aby sme si strážili, e, aby sme sa uchovávali v duchu svetom, v Božej prítomnosti a preto písmo hovorí neprestajne sa modlite. Uh, povzbudzujem aj dnes každého jedného, aby deň čo deň sme si vedeli nájsť čas na modlitbu, na Božie slovo, na Božiu prítomnosť, lebo v Jeho prítomnosti je plnosť radosti. Uh, v Pánovej prítomnosti sa naše srdcia posilnia Jeho milosťou, v Jeho prítomnosti vieme vidieť ten prameň vedľa nás, vieme vidieť to riešenie, ale keď sme ustarostení, sklamaní, keď naša myseľ je zablokovaná, nevieme vidieť tieto riešenia, Takže týmito slovami som vás chcel povzbudiť, bratia a sestry, a mm, povzbudiť do modlitby, e, do každodennej modlitby, povzbudiť, aby sme striasli tieto negatívne postoje z našho života, aby sme si vyvolili proste správnu cestu. E, tam je víťazstvo, takže, takže tak ako vždy, e, aj dnes vás chcem povzbudiť. Uh, aby sme boli šťastní, radostní, lebo radosť pánova je našou silou. Ale samozrejme, prv, než, než, než sa rozídeme, uh, tak chcem, chcem ešte vás povzbudiť, aby sme uctili hospodina aj z našho majetku, ako to máme vo zvyku. Vždy, keď konáme bohoslúžbu, súčasťou našej bohoslúžby aj naše dávanie, obetovanie pánovi, takže aj teraz môžeš priniesť svoj dár, či už do obálky, alebo elektronicky, alebo oddeliť a potom, keď sa uvidíme najbližšie, môžeš priniesť so sebou. Takže povzbudzujem ťa, ťa k štedremu dávaniu, lebo, lebo to, že žijeme vierou, nám umožňuje, aby sme dávali. A keď dávame, ešte viac sa nakumuluje Božie požehnanie v našom živote. Takže ďakujem, že podporujete Božie dielo. Nech pán požehná aj vaše finančné semeno. A budeme, budeme sa ešte na záver modliť. Haleluja, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes sme sa mohli povzbudiť Tvojim slovom. Ďakujeme Ti, Pane, že v Tvojej prítomnosti je naozaj plnosť radosti, Pane. A ja sa modlím, Pane, aby každý jeden z nás, Pane, sa vedel odvrátiť z postoja reptania, z negativizmu, aby sme vedeli uh, sa posilniť v Božom slove. Ďakujem ti, že aj dnes skre toto posolstvo, skre tento odkaz, páne, ty posilňuješ naše srdcia, pozdvihuješ naše životy. A ďakujeme ti, páne, že... Keď vôjdeme do Tvojej prítomnosti, môžeme vidieť ten prameň, tú studňu, ktorú si pripravil. Vieme vidieť ten ďalší plán, ten ďalší krok, pane. A ja sa modlím, pane, aby každý jeden, kto dnes počúval Božie slovo, aby každý jeden videl, uvidel ďalší krok, ktorý má urobiť, aby, aby sa otvorili naše oči, pane, aby sme videli cestu, ktorou máme ísť, pane, aj v tieto dni, Halelúja, my ti ďakujeme, že ty nás vedieš, páne, že tvoje svetlo je sviecov, je svetlom pre naše chodníky, pre naše cesty. Ďakujeme ti za to. Ďakujeme ti aj za to, že nás pozdvihuješ, páne, že pozdvihuješ naše srdcia z akéhokoľvek smutku, frustrácie, negativizmu. A ďakujeme ti, že sme dedičmi Božej radosti, Božej sily. Ďakujeme ti, páne, že nemusíme zostať ležať, ale že môžeme vždy povstať, páne, a ísť od víťazstva k víťazstvu v mene Pána Eša Krista a všetok ľud povie Amen. Amen, bratia a sestry. Ne vás pán požehná, majte sa dobre a vidíme sa najnieskôr znova o týždeň. Šalom, šalom.